Dnes som mala veľmi náročný deň v práci, treba sa prísť odreagovať. A čo idem robiť? Idem strieľať z luku. Raz som strieľala na takých historických dňoch v Košiciach, ale teraz ideme tak serióznejšie. A s kým idem? S Peťom, ale asi ho nespoznáte, pretože nemám bradu. Ani ja som ho nespoznala. Vyzerá úplne inak. Dal som to trošku dole. Teraz mi ukazoval pred chvíľkou, že ako sa vôbec ten luk vlastne skladá. Ukazoval mi tu šípy, odmeral 5 metrov. Keďže som začiatočník, nech aspoň vôbec to vyskúšam, že čo a ako. A tak idem pomaličky na prvé strieľanie. Už začínam trošku chápať, ako to funguje. A skoro som dala stred. Som v tom žltom, takže celkom fajn. Teším sa, aj sa mi to páči. Takže zatiaľ ešte Peťo ani nestrieľal, lebo som mu to zobrala. Začínam sa zlepšovať, už som fakt asi naozaj pochopila ten princíp. Sama červená a ešte mám tu aj stred. Akože úplne, že stred. Som hrdá na seba. Toto bol vlastne tretí setík, lebo sa striedame s Peťom, raz ja, raz on. Akože, dobre. Síce len z diaľky 5 metrov, ale treba nejako začať. Celkom dobre, posledné strieľanie. Okrem jednej zablúdenej strely, všetky do žltého v podstate. Niečo zo mňa bude. Končíme, lebo už je tma, už skoro nič nevidíme. Budem ti vďačná za každý komentár, like a dúfam, že sa ti moje videá páčia, že mi dáš aj odber, aby ti žiadne ďalšie neušlo. Ahoj!